Ahoj, ja som Mirka. Poď so mnou nahliadnúť do centra Space Lučenec. A už sme tu. Náš najväčší priestor delíme na viac častí. Knižnica je miestom, kde môžeš uniknúť do sveta fantázie, informácií alebo si len tak oddychnúť. Jednou z našich priorít je podporovať dobrovoľníctvo. Napríklad aj formou zdieľaného šatníka, kde môžeš dať svojmu staršiemu oblečeniu druhú šancu. Obľúbenou časťou Spaceu je naša obývačka, ktorá ponúka oddych, rozvíjanie znalostí, zábavu či nadväzovanie nových priateľstiev. Nachádzame sa vo vzdelávacej miestnosti, ktorú využívame na zážitkové vzdelávanie, workshopy a diskusie na dôležité témy. InnoLab je priestor, kde môžeš nadobudnúť alebo si zlepšiť svoje digitálne zručnosti, napríklad na 3D tlači, grafickom tablete, pri tvorbe fotografií či zažiť virtuálnu realitu. Pre rozvoj tvojho kreatívneho ja ti ponúkame hudobné štúdio, kde sa melódia v tvojej hlave môže zmeniť na hotovú pieseň. Farby, ktoré vidíš, sa premenia na obraz v umeleckom ateliéri a tvoj pohľad na svet môžeš zaznamenať v podcastovom štúdiu. V poradenskej miestnosti prebiehajú koučovacie rozhovory, mentoringy, kariérové poradenstvá, ktorými ťa sprevádzajú naši vyškolení odborní pracovníci. V okolí Spaceu sa nachádzajú aj ihriská, ktoré aktívne využívame na športové aktivity. Videli sme priestory, ale kto je vlastne Space? A ja som Space.